Hello, hello. Tak, toto máme testovacie videjko. Ideme robiť si avatara. Takže budem čítať text. Bojník svetla vždy niečo neobyčejného. Cestou do práce sa mu môže dať na ulici do tance, podívať sa do očí niekomu cudzímu a mluviť o lásce na prvý pohľad. Alebo na druhý, alebo na tretí, alebo na štvrtý. Bojovníci svetla si tako jedni mohou dopřát. Bojovník sa nebojí smutne spomínať na nič, na nikoho. Raz, dva, tri, keď išiel Adam do školy. To je, kde sa to má pozerať stále do tej kamery, asi nejak tak, no. Takže Martin Kuchár, raz, dva, tri, štyri, 5, 6, stredoškolské vzdelanie, práca v IT, práca v reality biznise a tak ďalej. Urob moje gestá, všetko si natoč, moju gestikuláciu, bez rúk, bez ničoho. Takže super, otestujeme, uvidíme. Budeme dávať nejaké videjka, nejaké posty, nejaké čo, hocičo o živote, o svete, takéto len správy pre nikoho a pre všetkých, zaujímavé, nezaujímavé. To je zvláštne, kde sa má človek pozerať do tej čočky, alebo nečočky, alebo 2 čočky, 4 čočky. Sranda, no. Takže nejak to potom bude musieť ešte stiahnuť a uvidíme, no. Pes breše. Tak ideme vyskúšať, 2 minúty prešli, testujeme, čo to nahralo, uvidíme.